Vážený pán predseda, vážená komisia, dovolte mi prezentovať moju diplomovú prácu s názvom Návrhové vzory ako metrika jazyka Java. Mojou úlohou je rozšírenie existujúceho znalostného profilu programátora o nový typ znalostí na základe detekcie návrhových vzorov. Motiváciou pre vytváranie znalostného profilu je poznanie úrovne znalostí. K rozšíreniu znalostného profilu o nový typ znalostí bolo nutné splniť niekoľko úloh. Preštudoval som si existujúci znalostný profil, na základe čoho som usúdil, že ho rozšírim o znalosti získané detekciou návrhových vzorov. Následne som sa oboznámil s problematikou znalostí, metrik a návrhových vzorov jazyka Java. Analyzoval som existujúce nástroje a prístupy detekcie návrhových vzorov. Rozšíril som existujúci nástroj Flava o detekciu návrhových vzorov a overil som korektnosť detekcie a analyzoval výsledky detekcie na vzorke študentských zadaní. Na riešenie bola kladená požiadavka zakomponovať detekciu návrhových vzorov do nástroja Flava, ktorý vytvára znalostný profil. Riešenie sa skladá z dvoch hlavných častí. Aplikácie Flava, ktorá zabezpečuje analýzu zdrojového kódu a vytvorenie znalostného profilu, a aplikácie Flava Web App, ktorá vizualizuje znalostný profil. Aplikácia Flava bola rozšírená o detekciu návrhových vzorov a aplikácia Flava Web App bola rozšírená o vizualizáciu výsledkov detekcie návrhových vzorov. Riešenie funguje nasledovne. Používateľ sprístupní zdrojové kódy aplikácií Flava, ktorá ich analyzuje a vytvára znalostný profil. Znalostný profil je vyexportovaný ako report v JSON formáte. Úlohou aplikácie Flava Web App je vizualizácia znalostného profilu na základe vyexportovaného reportu. Používateľ ku vizualizácii pristupuje prostredníctvom prehliadača. Detekcia návrhových vzorov je zameraná na návrhové vzory definované štvoricou autorov pod prezývkou Gang of Four. Implementácia detekcie návrhových vzorov je postavená na voľne dostupnom projekte Design Pattern Detector, ktorý bol integrovaný do nástroja Flava. Základom detekcie je Similarity Scoring algoritmus. Algoritmus ohodnocuje podobnosť dvoch grafov na základe ohodnotenia podobnosti ich uzlov. Výsledkom ohodnotenia je matica podobnosti, ktorá obsahuje hodnoty v intervale 0 až 1. Nasledujúci jednoduchý príklad ilustruje princíp detekcie návrhových vzorov. Každá z vlastností návrhového vzoru a skúmaného systému je prevedená na orientovaný graf. Na implementačnej úrovni je orientovaný graf prevedený na maticu susednosti. Začnem vlastnosťou asociácie. Jednotlivé triedy sú uzlami grafu a vzťah asociácie medzi triedami je reprezentovaný orientovanou hranou v grafe. Opísaným spôsobom sú získané orientované grafy a matice susednosti pre skúmaný systém a návrhový vzor. Získané matice susednosti sú vstupom pre Similarity Scoring algoritmus, pomocou ktorého je vypočítaná podobnostná matica pre vlastnosť asociácie. Rovnakým spôsobom je získaná podobnostná matica pre vlastnosť generalizácie. Proces je opakovaný pre všetky sledované vlastnosti návrhového vzoru a skúmaného systému. Medzi sledované vlastnosti patrí už ilustrovaná asociácia, generalizácia, to, či je trieda abstraktná alebo nie je, a mnoho iných. Jednotlivé podobnostné matice sledovaných vlastností sú sčítané a následne je výsledok súčtu normalizovaných maticov, ktorá má na hlavnej diagonále hodnoty 1 lomeno k, kde k je počet podobnostných matíc jednotlivých vlastností. Výsledkom je finálna podobnostná matica, ktorá určuje podobnosť medzi grafmi skúmaného systému a návrhového vzoru. V tomto jednoduchom príklade je výsledná podobnostná matica jednoducho čitateľná. Možno z nej vyčítať vysokú mieru podobnosti medzi dvojicami tried A1 a C2. Podobnostné matice jednotlivých návrhových vzorov sú definované priamo v zdrojom kóde nástroja, čo považujem za nevýhodu. Je však možné jednoducho vytvárať vlastné definície návrhových vzorov, ktoré majú byť detekované. Za výhodu považujem taktiež použitie Similarity Scoring algoritmu, pomocou ktorého je možná detekcia modifikovaných verzií návrhových vzorov. Aplikácia Flava umožňuje vytvorenie troch typov znalostných profilov. Nasleduje ukážka vytvorenia a vizualizácie každého typu znalostného profilu. Prezentovaná bude len časť vizualizácie znalostného profilu vytvorená v rámci diplomovej práce. Po
Po zapnutí aplikácie je nutné inicializovať alebo otvoriť už existujúci repozitár. Repozitár obsahuje generované znalostné profily a súčasti potrebné pre vizualizáciu znalostného profilu. Prvým typom znalostného profilu je klasický znalostný profil. Jedná sa o analýzu jedného projektu. Po vytvorení znalostného profilu pristúpime k jeho zobrazeniu prostredníctvom prehliadača. Na výber sú dva druhy zobrazenia. Prvé zobrazenie grafické je všeobecnejšie a ponúka výsledky vizualizácie početnosti detegovaných na verových vzoroch viacúrovňovým koláčovým grafom a heatmapom. Druhým zobrazením je stromové, ktoré ponúka detailné informácie o jednotlivých inštanciách detegovaných návrhových vzoroch. Druhým typom znalostného profilu je porovnávací znalostný profil. Zámerom je porovnanie skupiny projektov s jedným vzorovým projektom. Grafické zobrazenie porovnávacieho znalostného profilu tvorí heatmapa početnosti detegovaných návrhových vzorov. Heatmapa umožňuje jednoduché porovnanie jednotlivých projektov. Posledná heatmapa obsahuje sumárne informácie o detegovaných návrhových vzorov a hodnotu experimentálne vytvorenej metriky v rámci diplomovej práce. Stromové zobrazenie je rozšírené o jednu úroveň stromu, ktorá delí detegované návrhové vzory podľa projektu. Posledným typom znalostného profilu je skupinový znalostný profil. Jeho zámerom je sumárne zobrazenie detegovaných návrhových vzorov skupiny projektov. Grafické zobrazenie skupinového znalostného profilu ponúka sumárny a detailný pohľad. Sumárny pohľad zobrazuje sumárne početnosti detegovaných návrhových vzorov všetkých projektov skupiny. Detailný pohľad je identický s grafickým zobrazením porovnávacieho znalostného profilu. Stromové zobrazenie je taktiež identické so stromovým zobrazením porovnávacieho znalostného profilu. V časti aplikácie Flava pre správu repozitára je možné vytvorené znalostné profily odstrániť. Nástroj Flava bol úspešne rozšírený o detekciu návrhových vzorov, čím sa existujúci znalostný profil rozšíril o nový typ sledovaných znalostí. Riešenie detekcie umožňuje jednoducho špecifikovať nové, vlastné návrhové vzory, ktoré majú byť detegované. Použitie similarity scoring algoritmu umožňuje detekciu modifikovaných verzií návrhových vzorov. Korektnosť detekcie bola overená na skupine vzorových implementácií návrhových vzorov. Samostatne bola overená možnosť detekcie modifikovaných verzií návrhových vzorov. V práci bola spravená analýza detekovaných návrhových vzorov skupiny študentských projektov, na základe čoho bolo usúdené, že detekciou návrhových vzorov možno hodnotiť znalosti objektov orientovaných princípov programátora. Ďakujem za pozornosť.